Ako prehrádkový zamestnanec poskytujem klasické služby Slovenskej pošty, príjemavý daj zasielok, poštových poukazov, dôchodkových a sociálnych dávok, vybrané služby štátnej správy a služby zmluvných partnerov Slovenskej pošty. Poskytujeme produkty, v rámci ktorých si zamestnanec Slovenskej pošty môže privyrobiť peniaze najviac. Napríklad príjem vkladov, poskytnutie úverov a poskytovanie poisťovacích produktov. Svoju prácu mám veľmi rada, pretože ma baví. Každý deň so sebou prináša niečo nové a hlavne je to práca s ľuďmi. Poštársky kolektív je veľmi priateľský a je vždy ochotný podať vám pomocnú ruku. Na utužovanie dobrých vzťahov máme každý rok športové hry, všelijaké kultúrne podujatia. Náš zamestnávateľ nám organizuje každoročne poštárske plesy. Najviac nám zamestnávateľ poskytuje príspevok na doplnkové dôchodkové sporenie, ďalej príspevok na dopravu do zamestnania a množstvo zľav na produkty a služby Slovenskej pošty, ktoré naši zamestnanci určite radi ocenia. Prihradková pracovnička by mala byť určite komunikatívna, priateľská, mala by mať istú dávku trpezlivosti a sebaovládania. Určite musí byť ochotná pomôcť a mať ľudský prístup k ľuďom. Nebojte sa vyskúšať prácu na Slovenskej pošte, radi vás privítame našom priateľskom a skvelom kolektíve.